sa pustí nahrávanie samo. A skúsime to ešte potom raz pozapájať. A nie je to až také zložité, keď za radom väčšine ideš. To len ako naučiť sa tým robiť, prečo to nevymazuje, čo to tam vypisuje. Dobre. Ja to idem čúhnuť sem. Dobre, Jožko. Díky, ahoj! Už oknášky na veľkú. To je znútra. Aj zvonka. Ja som sa nejako netrápila s tým, ja som to len tak pošúkala. Aj predne. To nemá ešte význam. Viacej času, ako sme chceli. Tak to mi bolo jasné, že správne. Keby sme sa s tým svetlom neudiali, tak No, sme hodinu doma. skorej domov, no. Keď si predstavím ešte, ideme domov, to je rovno tablet. A tak je veľká jama. Veľký výtok. Tabletku. Postavím vodu na špagáty. Zatiaľ kým sa obedu varí, odpájať počítač. Už som aj hladný. No tak kým sa špagety uvaria, tak to podpájaš. Ja som aj spodok troška vystriekala. Podvozok. Teraz tá slaná voda trochu suší. Tak ale to ešte aj sneh z cesty jednozrejme sa neroztopí. To sa ešte bude topiť dlho. Ja tým nepomývajú cestu. Zlo riadne napršať, aby to zmylo. Tak to som tam dávala. Čo? Že Mala prejdeme. som čisté auto. To také máte, že prejdeme, hej? Aj to, ale že mala som čisté auto. No ale tak kade som mal ísť? Musíš pomalu. Sa bavia sa to rytmy. Prekúčkuješ tu, čo cez. Bože, autoškola. A ženská autoškola. To je čo vzniká na hlas? Čo? Toto? Nie, toto. To otačalo. Ešte ono. Ten jeden produkt je biely. Tak to nám začína ten. Čo si vravel, že? Také to učenie, či sa to prenáša z tej prednej nápravy, alebo... Nie, tu majú oni znášací vodný čln. To je... Tam išli oproti taký znášadlo na vodu, čo je. Vieš, s tým takým veľkým kolesom tam je. Tak tam išiel. Môžeš si doma potom. Oranžovo čierno. Čo je to také zaučenie? Také, tak pridám, teraz to nerobí a teraz uberiem trošku. Také. Do zadného kolesa išlo. Práve do zadného. Živiem pohľadne po tých jamách. Treba pozrieť potom na jašek. No a ešte zadnú dotisku. Čisté, tak ho musíme nahať tam, kde bol. No, tak ale určite je čistejšie ako bolo. Preto som to aj handrol, lebo keď som to poumývala, ešte som sa sapal na tom a to sa mi nechcel. Môžeš spojiť? Môžeš. Ruky mám ako chceš. To je niečo, na čo čakám.
Aha. Cestári. No, ešte to zasypávajú. No. Tu sa im to neoplatí, to tam zasypávať. Máte zaparkovať. No, sme hľadali. Ale ešte niektoré A teraz som sa dal skakať. No. Sa mohol aj tu roztopiť ten snež. Máme tam místo, môžeme vybrať. A tam, kde som stále bol stal. Máme narazí taký dopúkaný, že Dopúkaný. no aj farba opadá na snehu. Z toho plastového vzadu. To môže byť niečo. No, ako neboli pavučiny spravené, tak v strede už odlučnice. Tak myslím, že dopúkaná farba, vieš, no, nie narazí. No tak aby sme vybrali všetko v nákup, radšej ja vyberiem nákup a Tam bol dobrý prístup, ako